Toto je 8 typov, ako si užiť dovolenku bez zbytočných kil navyše. Po prvé, jesť do polosita a piť do polopita je zlaté pravidlo. Pomôže ti udržať kontrolu nad kalorickým príjmom a predísť prejedaniu. Po druhé, menej je niekedy viac. Často máme oči väčšie ako žalúdok. Radšej si dá menšiu porciu a naberaj si na menšie taniere. Po tretie, spomaľ, si na dovolenke. Jedz pomaly a jedlo si vychutnaj. Po štvrté, dopraj si s rozumom. Máš chuť na koláč? Samozrejme, daj si ho. Ale vyváž to ľahším obedom s dôrazom na bielkoviny a zeleninu a uber prílohy. Po piate, dbaj na dostatok bielkovín v strave. Mäso, ryby, vajcia, mliečne produkty a strukoviny sú skvelým zdrojom. Pomôžu ti predísť chuti na sladké a mastné jedlá. Po šieste, pitný režim. Pí veľa čistej vody. V teple je dôležité ostať hydratovaný a ako bonus voda ťa na chvíľu zasytí. Po siedme, pozor na alkohol. Ten nevinne vyzerajúci koktail môže mať toľko kalórií ako menší obed. Po 8, pohyb je radosť. Večerná prechádzka s rýchlym krokom je skvelým spôsobom, ako spaliť kalórie a zlepšiť trávenie. Pamätaj, dovolenka je čas na oddych a zábavu. Netráp sa striktnými dietami, ale dopraj si s rozumom. Prajem príjemnú dovolenku.